si niekto potrpí na kvalite, potrebuje vyslovene najdrahšie stavebné materiály? Odjakživa platí, čo je dobré a pekné je aj drahé. Ale čo sa týka kvality, ja si myslím, že kvalita dá sa dosiahnuť aj so štandardnými materiálmi, a ktoré nemusia byť tak drahé. My pri stavbách, alebo teda keď máme možnosť vybrať materiály, z ktorých realizujeme naše domy, tak my sme tehlári, robíme tehlu, robí sa nám s tým dobre, je to kvalitný materiál a zase cenovo sme niekde inde, jak s ostatnými výrobcami. Strechy používame terán. Výrobca dáva 40 rokov záruku na poruchovú stálosť tých betónových krídel, takže nemyslím, že sú to nekvalitné, aj keď sú lacnejšie tí materiály, ale že sú nekvalitné. Je to kvalita za rozumnú cenu, dá sa povedať, áno. Tie najväčšie položky dochádzajú pri tom zariaďovaní domu. Tam už je tá škála tých použitých materiálov, obklady dlažby, podlahy, dvere interiérové. Už tam je taká cenový rozptýl, že ozaj tá kľúčka sa dá kúpiť za 20 eur, dá sa kúpiť aj za 200 eur, no jedna. Takže tam už ten človek potom musí uvažovať nad tým, že či už za tú kvalitu ozaj si zaplatí, alebo teda použije si štandardné materiály, ktoré tie interiérové materiály nemajú takú životnosť. Samozrejme, keď mám niečo napríklad z kovu, tak nevydrží mi to toľko z drevotriesky alebo z čoho takého. Alebo keď sa bavíme o nábytkoch, tak z drevotrieska a nejaký masív, áno, a zase sú to cenovo neporovnateľné položky.